Modlitba pred okruhmi stvorenia. Drahý Ježišu, skláňam sa pred Tvojim najvyšším majestátom, aby som začala moje okruhy a dala Ti späť Tvoju vlastnú božskú lásku. Obliekam sa do Tvojho posvätného ľudstva a zjednocujem sa s Tvojou svetou vôľou a Tvojou svetou láskou. Beriem si Tvoju silu, múdrosť a lásku k sebe, aby som sa k Tebe mohla modliť so všetkými Tvojimi vecami. Zjednocujem sa s Najsvätejšou Matkou, Luizou a všetkými dušami, špeciálne tými, ktoré žijú v Božej vôli v čase a večnosti. S nimi chcem vložiť moje milujem ťa, adorujem ťa, chválim ťa, žehnám Ti, ďakujem Ti, uctievam ťa na každej dimenzii lásky, múdrosti, sily, života a svetla, v čase a večnosti, v nasledujúci fiat a vraciam ich všetky Tebe, Otče, pre Tvoju dokonalú slávu a radosť, prihovárajúca za príchod kráľovstva Tvojho božského fiat na zemi, ako je v nebi. V skutočnosti si chcem privlastniť všetky Tvoje skutky vo stvorení, aby som ich mohla ponúknuť naspäť Tvojmu najvyššiemu majestátu ako najkrajší dar, ktorý som Ti mohla dať ako odplatu mojej lásky. Rozhovor s Ježišom. Pane Ježišu, Svätý Otče, všetko si stvoril zo svojej nekonečnej lásky, aby som mala radosť zo všetkých Tvojich darov a na oplatku ťa milovala. Povedal si: moja láska si absolútne želá výmenu lásky s mojimi deťmi. Pozri sa, ako slnečné svetlo dopadá na zem. Ak by si dokázala urobiť z tohto svetla veľa atómov, mohla by si počuť melodický hlas, ktorý ti jeden atóm po druhom opakuje. Milujem ťa, milujem ťa, milujem ťa. Takým spôsobom, že by si nemala dostatok času počítať ich. Zostala by si navždy ponorená v mojej láske. Vec, že každá galaxia a každá hviezda je husto posiata mojím milujem ťa. Milujem ťa v šumení mora. Kvapky vody sú hudobné kľúče, ktoré tvoria najkrajšie harmonie môjho nekonečného milujem ťa. Prosím, pamätaj, že ťa milujem večne, absolútne a bezpodmienečne a moju lásku k Tebe ukazujem vo vesmíre, v Tvojom každodennom živote, v Tvojich vzťahoch a vo všetkom, čo sa Ti deje. Dokonca aj kríže a skúšky života sú moje posvätné milujem ťa, ktoré zabezpečujú, aby si sa mi podobala vo všetkom. V skutočnosti je každý úder môjho srdca jedným milujem ťa, ktorý zaznieva v úderoch srdca všetkých ľudí všetkých čias, ktoré ich chcú uzavrieť do môjho srdca, aby na oplatku dostali údery ich srdca. Ale dostávam veľmi malú odozvu a preto je moja láska dusená a rozhorčená. Naša odpoveď. Drahý Ježišu, prosím ťa, aby si zapečatil tlkot môjho srdca Tvojim milujem ťa, aby naše dve srdcia žili v Božej vôli a v Božej láske, aby moje srdce mohlo žiť život Tvojho svätého srdca, ktoré bude znieť v tlkote srdca všetkých a prinúti ich povedať milujem ťa Ježiš. Zjednocujem sa s Tebou, aby si mi dal počuť Tvoje milujem ťa, ktoré napĺňa celé nebo a zem a tiež zostupuje do očistca. Ježiš odpovedá: áno, v skutočnosti Ti hovorím, že ťa milujem vo svetle, ktoré napĺňa Tvoje oči. Milujem ťa vo vzduchu, ktorý dýchaš. Milujem ťa vo zvuku vetra, ktorý udiera do Tvojho sluchu. Milujem ťa v krvi, ktorá Ti prúdi v žilách. Milujem ťa v pulzovaní Tvojho srdca. Prosím, uvedom si, že toto pulzovanie k Tebe neustále hovorí o pulzovaní môjho srdca pre Teba. Krajšie slovo ako milujem ťa som Ti nemohol povedať. A toto moje milujem ťa napĺňa nebo a zem. Koluje vo svätých a oni dostávajú novú slávu. Zostupuje do srdc putujúcich duší a niektorí dostanú milosť obrátenia, niektorí posvetenia. Prenika do očistca a vylieva sa na duše ako blahodárna rosa a oni z nej cítia osvieženie. Dokonca aj najmenšie prvky cítia, že bol do nich vložený život v hnojení a raste. Takže si všetci uvedomte, milujem ťa od vášho Ježiša. A vieš, kedy si duša vyzdvihne moje milujem ťa? Keď sa zjednotí so mnou, zaujíma božský postoj a rozpúšťa sa vo mne a robí všetko, čo robím ja. Zväzok 12. Teraz, koľko milujem ťa mi dávaš každý deň? Veďže každý kvet, každá kvapka rosy, každá skúška, ktorá ťa približuje ku mne, každá túžba po modlitbe, každý oblak a každý vrchol hory, to všetko sú moje milujem ťa. A moje najväčšie milujem ťa je dar mojej Božej vôle. Teraz stráv niekoľko nasledujúcich minút príjmaním všetkej tejto Božej lásky a potom mi začni vrácať moju vlastnú lásku.
Áno, Ježišu, svätý Pane, umožni mi prijať Tvoju lásku, lebo bez Teba nemôžem nič urobiť. Chcem začať môj let s Tebou cez celé Tvoje stvorenie tým, že spoznám a príjmem Tvoju nekonečnú lásku ku mne a ku všetkým dušiam. Chcem Ti vrátiť Tvoju vlastnú lásku a uctievanie, ako si praješ. Milujem ťa, môj Otče, Tvojou vôľou v mene všetkých duší, minulých, prítomných, budúcich. Nebo. Svätý Otče, najprv chcem letieť do samotného neba, kde prebývaš. Tam v prítomnosti Tvojho vznešeného majestátu kladiem moje milujem ťa, adorujem ťa, chválim ťa a ďakujem Ti na Tvoj vlastný trón slávy. Robím to v mene všetkých duší, minulých, prítomných, budúcich, aby sa Tvoj trón zaskvel obdivom a chválou všetkých Tvojich detí pre Tvoju večnú radosť. Svätý Otče, prichádzam k Tebe v mene všetkých, aby som ťa oslávila a dala Ti odplatu našej lásky. Prichádzam urobiť náhradu za všetkých, ktorí ťa nemilujú a urobiť nápravu za všetkých, ktorí ťa urážajú. Naozaj chcem premôcť všetko, nebo aj zem, aby všetci mali jednu jedinú vôľu, jeden hlas a jeden tlkot srdca. Chcem všetko nadchnúť, aby všetci spolu so mnou hovorili. Chceme, aby medzi nami vládlo kráľovstvo Tvojej vôle, Svätý Bože. Teraz chcem nasledovať všetky činy Tvojho najvyššieho fiat v stvorení, aby som ich mohla označiť mojim milujem ťa, adorujem ťa, chválim ťa, žehnám Ti a ďakujem Ti za seba a za všetky duše. Z tohto dôvodu chcem preniknúť do nebeských oblastí a požiadať všetkých anjelov a svätých a našu nebeskú matku, aby sa modlili so mnou. Obdivuhodná Trojica, ponáhľaj sa, už viac nemeškaj, žiadame ťa. Naliehame na Teba, aby ste dovolili Vašej Božej vôli zostúpiť na zem, aby bola spoznaná a zavládla medzi nami tak, ako v nebi. Chcem tiež požičať môj hlas moru, slnku, vetru a všetkému, čo si stvoril. Chcem dať môj hlas hviezdám a svetlu, aby sme všetci spoločne volali, aby Tvoje kráľovstvo prišlo medzi nás teraz a navždy. Vesmír. Drahý Ježišu, teraz chcem zostúpiť z prvého neba dole do nebies nad nami v galaxii Mliečnej dráhy. Povedal si, niet krajšej pocty, ktorá je hodná nášho obdivuhodného majestátu, ako obetovanie našich vlastných diel. Keď ideš okolo stvorenia, zhromažďuješ našu božskú armádu a posielaš nám ju ako našu slávu. A tiež ako zúrivé vojsko, ktoré žiada s naliehaním a intenzívne kráľovstvo Božej vôle. Preto keď robíš okruhy, pokladáš božský fiat ako vznešenú a božskú vlajku pred každú stvorenú vec a oni svojimi tichými hlasmi žiadajú s Božou silou, aby na zem prišlo kráľovstvo Božej vôle. Zväzok 12. V reakcii na to, Pane, chcem letieť vesmírom, aby som priniesla všetky Tvoje diela pre Tvoj najvyšší majestát, aby som Ti vzdala tú najkrajšiu poctu, najhlbšiu adoráciu, najintenzívnejšiu a najkrajnejšiu lásku a veľkú slávu všetkých Tvojich diel. Zdá sa, že nie je nič krajšie, čo Ti môžem priniesť ako veľkoleposť a nepretržitý zázrak všetkých Tvojich diel. A tak chcem označiť s mojím milujem ťa, adorujem ťa, velebím ťa, žehnám Ti, ďakujem Ti a chválim ťa 100 miliard galaxií vo vesmíre a miliardy hviezd v každej z týchto galaxií, aby moje chvály a obdiv zneli celým vesmírom, aby som odpovedala na Tvoju lásku k nám, Tvojim deťom. S našou najsvätejšou Matkou, so všetkými anielmi a svätými v Božej vôli prehlasujeme Božie slovo v mene všetkých. Žalm 145, 1 až 7. Oslavovať ťa chcem, Bože môj kráľ, a Tvoje meno velebiť navždy a na veky. Budem ťa velebiť každý deň a Tvoje meno chváliť navždy a na veky. Veľký si, Pane, a veľký chvály hoden. Tvoju veľkosť nemožno preskúmať. Z pokolenia na pokolenie ide chvála Tvojich skutkov a všetky pokolenia ohlasujú Tvoju moc. Hovoria o vznešenosti Tvojej slávy a veleby a rozprávajú o Tvojich zázrakoch. Hovoria aj o sile Tvojich skutkov úžasných a rozprávajú o Tvojej veľkosti. Rozhlasujú chválu Tvojej veľkej láskavosti a plesajú nad Tvojou spravodlivosťou. Oče, v Žalme 147, 4 až 5 nám hovoríš, že poznáš počet hviezd a každú voláš po mene. Veľký si náš Pán a veľmi mocný. Tvoja múdrosť je nesmierna. Keďže Tvoja Božia voľa je vo všetkom, čo si stvoril,
Prepožičiavam môj hlas, uvažovanie a vôľu všetkému stvoreniu, aby som im umožnila navždy ťa velebiť a ctiť. Týmto spôsobom ťa celé tvoje stvorenie vyzýva, aby si vyhlásil kráľovstvo tvojej Božej vôle na zemi a tvoju definitívnu vládu medzi nami. Samozrejme, tvoja vlastná Božia vôľa ťa žiada, aby kráľovstvo Božej vôle prišlo a obnovilo všetky veci v Kristovi, našom celosvetovom kráľovi, všemohúcom pánovi a vládcovi. Božská prítomnosť vo stvorení. Pane svätý Oče, chcem teraz kontemplovať tvoj prejav teba samého vo stvorení. Chcem ti dať, Oče, poctu božských vlastností rozšírených vo vesmíre. Odkedy všetko vyšlo z tvojho božského fiat, udržiava si svoj život. Ba čo viac, je to prvotný akt každej stvorenej veci. Takže teraz ti vzdávam poctu božského svetla a spravodlivosti v slnku, taktiež božskej moci vo vlnení mora a božskej krásy v kvetoch na zemi. Vzdávam ti poctu božského poriadku a harmonii vo vesmíre a božskej spravodlivosti a sile vo vetre a búrkach žiadajúcich, aby sa tvoj božský poriadok a harmónia vrátili na zem medzi tvoje deti a aby tvoja Božia vôľa bola na zemi, ako je to v nebi. Prinášam všetko okolo božského majestátu, aby som ti dala slávu, ktorú obsahuje každá stvorená vec a láskyplnú vďačnosť všetkých tvojich detí. Pane Ježišu, teraz sa pripájam k Najsvätejšej Matke a všetkým nebeským bytostiam Božej vôli, aby sme vzdali chválu najvyššiemu majestátu a v robení toho, každým jedným z týchto božsky inšpirovaných slov, prosíme o vládu tvojho fiat na zemi, ako je v nebi. Žalm 150. Chváľte Pána v jeho svätyni, chváľte ho na jeho vznešenej oblohe, chváľte ho za jeho činy mohutné, chváľte ho za jeho nesmiernu velebnosť, chváľte ho zvukom poľnice, chváľte ho harfou a citarou, chváľte ho bubnom a tancom, chváľte ho lírou a flautou, chváľte ho ľubozvučnými cymbalmi, chváľte ho jasavými cymbalmi. Všetko, čo dýcha, nech chváli Pána. Aleluja. Pane svätý Oče, milujem ťa vo východe slnka, v západe slnka, v modrej oblohe, v nočnej oblohe, so všetkými jej krásami, úžasmi a slávou. Toto všetko k nám hovorí o tvojej prítomnosti a vládnúcej sile vo všetkom a navždy nám svedčí o tvojej kráse, ktorá presahuje naše chápanie. Úžasný Pane, milujem ťa v tvojej božskej prítomnosti v svetostánku neba. Poskytujem ti poctu hviezdnej oblohy s jej nesmiernosťou a rozmanitosťou. Prinášam všetko okolo tvojho najvyššieho majestátu, aby ti bola daná sláva, ktorú obsahuje každá stvorená vec a s tvojimi nebesami volám, aby tvoje kráľovstvo Božej vôle prišlo medzi nás čo najskôr. Modlíme sa s celým stvorením, s Najsvätejšou Matkou a všetkými Božej vôli v nebi aj na zemi. Žalm 19, 2 až 5. Nebesia rozprávajú o sláve Boha a obloha hlása dielo jeho rúk. Deň dňu o tom podáva správu a noc noci to dáva na známosť. Nie sú to slova, nie je to reč, ktorá by sa nedala počuť. Po celej zemi rozlieha sa ich hlas a ich slova až po končiny sveta. Slnečný systém. Pane, svätý Otče, chcem teraz letieť do slnečnej sústavy, ktorá je len smietka smietky zo smietky vo veľkosti tvojich diel a znova ťa počujem hovoriť. Povedal si, stvorenie som stvoril pre teba, dieťa moje, a teba som stvoril celú pre mňa. Povedal si, buď svetlo, a bolo svetlo, a videl si, že svetlo je dobré. Opäť s Najsvätejšou Matkou a celou rodinou Božej vôli v nebi a na zemi prehlasujeme. Žalm 148, 1 až 6. Chváľte Pána z nebies, chváľte ho na výsostiach, chváľte ho všetci jeho anjeli, chváľte ho všetky nebeské mocnosti, chváľte ho slnko a mesiac, chváľte ho všetky hviezdy žiarivé, chváľte ho nebies nebesia a všetky vody nad oblohou. Nech chvália meno Pánovo, lebo na jeho rozkaz boli stvorené. Založil ich navždy a na veky, vydal zákon, ktorý nepominie. Slnko. Páne, v Žalme 9, 5 až 6 nám hovoríš, že si postavil slnku stan, ono vychádza ako ženík zo svojej izby, teší sa ako hrdina, že pobeží dráhou. Na kraji nebies má svoj východ a obieha až na druhý kraj. Pred jeho páľavou nič sa neukrie. Preto kladie moje, milujem ťa, adorujem ťa, chválim ťa, žehnám ti a ďakujem ti na slnko, zdroj svetla, tepla, radosti a zdravia pre tvoje deti a plodnosti zeme. Slnko je pre nás úžasným obrazom tvojej všade prítomnosti. Je to obraz svätej hostie na oblohe,
Znak tvojej trvalej, skrytej, pokojnej prítomnosti medzi nami. A tak vkladám moje milujem ťa na každý slnečný lúč od začiatku stvorenia až po jeho koniec. A tiež na všetku energiu života, ktorú slnko produkuje po všetky časy. Tieto lúče svetla k nám hovoria o tvojej milosti a sile, ktorá na nás denne prúdi. S týmito lúčmi svetla ťa prosím, aby si zaplavil všetky duše tvojim životadárnym svetlom, aby všetci vstali zo smrti nevery a nemravnosti a stali sa znova tvojimi milovanými deťmi. Očisti ich tvojou drahocennou krvou a nasýť ich svojou božskou láskou, aby si ich podmanil pre kráľovstvo tvojej Božej vôle a pre tvoju slávu. Opäť, Pane, my, tvoja rodina Božej vôle, prehlasujeme tvoje sväté slovo. Žalm 104, 1 až 4. Dobroreč duša moja Pánovi, Pane Bože môj, ty si nesmierne veľký. Odial si sa do slávy a veleby, do svetla si sa zahalil ako do rúcha. Nebesia rozpínaš ako stan, nad vodami si buduješ komnaty. Po oblakoch vystupuješ ako po schodoch, na krídlach vánku sa prechádzaš. Vetry sú tvojimi poslami, ohnivé plamene tvojimi služobníkmi. Dobroreč duša moja Pánovi. Svätý Oče, keďže v tvojej Božej vôli môžem povedať, že slnko je moje, nebesia sú moje, naozaj je všetko moje, teraz ti vzdávam poctu slnka so všetkými jeho úžasnými účinkami na zem. Prinášam všetko okolo tvojho najvyššieho majestátu, aby som ti vzdala slávu, ktorú obsahuje každá stvorená vec, a všetku vďačnosť a lásku tvojich detí za všetko, čo si nám poskytol. Ponúkam ti poctu nesmiernosti svetla slnka. Je to symbol tvojho večného svetla, pretože dáva plodnosť, farbu, rozmanitosť, krásu a rast všetkému, ako aj šťastie a radosť tvojim deťom všade. Vkladajúc do neho moju lásku, adoráciu, chválu, uctievanie a vďaku, sa prihováram za príchod tvojho kráľovstva Božej vôle na zem tak, ako je v nebi, aby si mohol mať večný deň kráľovstva tvojej Božej vôle, ako si želáš. Atmosféra. Svätý Oče, teraz sa približujem k zemi, tvojej malej vyvolenej skale, ktorá je len zrnkom v galaxii Mliečnej dráhy. A stretávam sa s tvojim samotným dýchom, ktorý obklopuje planetu a zabezpečuje život všetkým tvojim živým tvorom. Vkladám moje milujem ťa, adorujem ťa, žehnám ti, chválim ťa a ďakujem ti na atmosféru, ktorú si nám dal, aby sme všetci mohli denne dýchať Boží dých. Žiadam ťa, aby si znovu vdýchol svojho svätého ducha na celé ľudstvo takým mocným spôsobom, že všetci opäť vstaneme, aby sme žili v tvojej Božej vôli. A ty budeš môcť dokončiť všetky svoje plány pre nás. Vzduch. Rozímam o všetkých dobrých účinkoch, ktoré má vzduch na celé stvorenie, ale najmä na nás, tvoje deti, dávajúc nám život, zdravie a krásu. Zjednocujem sa so vzduchom a v ňom vyjadrujem moje milujem ťa na každý atóm vzduchu a žiadam ťa, aby tvoje deti absorbovaním vzduchu, ktorý dýchajú, vstrebali samotný život tvojej vôle, ktorá v ňom vládne. Rozímam o tvojej láske v pokojnom vzduchu, ktorý robí jeseň a zimu takými priateľnými, čo nás vyzýva kontemplovať a počúvať tvoj jemný tichý hlas v hĺbke nášho bytia, ktorý nás volá do hlbín tvojej Božej vôle. Milujem ťa v ľahkých letných vánkoch a ich chladivej sviežosti, ktorú si tak užívame, pripomínajúc nám, že tvoj svätý duch je skutočne voňavý chlad v horúčave. Vietor. Rozímam o tvojej Božej vôli v silnom vetre, aby som milovala, chválila, žehnala a adorovala silu tvojej Božej vôle, ktorá nad ňou vládne. Zdávam ti poctu jeho surovej sily a jeho prudkej sily v tvojich strašných búrkach, hurikánoch, tornádach, ktoré nás trestajú za naše hriechy. Napriek tomu viem, že je to láska tvojej Božej vôle, ktorá stoná vo vetre a chce byť uznaná. Vedoma si toho, že nikto nepočúva, vie a hovorí tajomnými hlasmi, hľadajúc tvoju vôľu, aby vládla a dožadujúc sa jej nadvlady vo všetkých stvoreniach. Závoje týchto vetrov skrývajú tvoje božské vlastnosti, preto ťa prosím s absolútnou mocou tvojej Božej vôle, aby tvoje kráľovstvo prišlo a vládlo medzi nami. Nech tvoja Božia vôľa priťahuje duše svojou sviežosťou alebo využíva svoju krutú silu a zúrivosť na zničenie ľudskej vôle, aby si mohol vládnuť na zemi ako v nebi. Svätý Oče, letím na krídlach vetra a žiadam ťa znútra vetra, aby si urýchlil vládu tvojho božského fiat.
V každom prievane vzduchu udeľujem každej duši podmanivé bosky a pohľadenie Tvojej Božej vôle, aby medzi nami zavládol pokoj a ľudstvo sa mohlo vrátiť k božskému poriadku, ktorý si ustanovil vo stvorení. S Najsvätejšou Matkou a všetkými nebeskými obyvateľmi prehlasujeme. Žalm 29, 1-9. Zdávajte Pánovi, synovia Boží, zdávajte Pánovi slávu a moc. Zdávajte Pánovi slávu hodnú jeho mena. V posvätnom rúchu klaňajte sa Pánovi. Hlas Pánov nad vodami, zahrmel Boh veleby. Pán nad veľkými vodami. Hlas Pánov taký mohutný. Hlas Pánov taký veľkolepý. Hlas Pánov láme cédre, aj libanonské cédre láme Pán. Libanon rozkýva do tanca ako teliatko a Sarion ako bivolča. Hlas Pánov metá blesky ohnivé. Hlas Pánov púšťou otriasa. Pán otriasa púšťou Kádeš. Hlas Pánov urýchľuje pôrod jeleníc, obnažuje huštiny a v jeho chráme všetci volajú sláva. Zem. Pane Ježišu, vkladám moje milujem ťa, obdivujem ťa, chválim ťa, žehnám ti a ďakujem ti na samotnú zem. Tento úžasný domov, ktorý si nám dal, pritom ako sa pripravujeme na tvoj večný domov. Milujem ťa, ďakujem ti a chválim ťa v mene všetkých duší za všetku jej nádheru a krásu a schopnosť podporovať život. Chcem preniknúť do samotného jadra zeme a uložiť tam moje srdce, aby ťa moje srdce v jednote so zemou milovalo za všetkých. Moje volanie k tebe v mene všetkých je, nech príde tvoje kráľovstvo Božej vôle čo najskôr. Chválim, ďakujem, oslavujem a pečatím mojim milujem ťa, poriadok a harmóniu celého stvorenia. A týmto spôsobom chcem každému priniesť poriadok a harmóniu kráľovstva Božej vôle. Letím nad celou zemou, aby som zapôsobila mojim milujem ťa na všetky jej hory, kopce, údolia, rokliny, džungle, jaskyne, priehlbiny, kaňony. A týmto spôsobom ťa prosím, aby kráľovstvo tvojho fiat vládlo vo všetkom. S našou Najsvätejšou Matkou a celou rodinou Božej vôle prehlasujeme. Žalm 148, 7-13. Chváľ Pána, tvorstvo pozemské, obludy morské a všetky hlbiny. Oheň, kamenec, sneh a dym. Výchrica, čo jeho slovo poslúcha. Vrchy a všetky pahorky. Ovocné stromy a všetky cédre. Divá zver a všetok dobytok. Plazy a okrydlené vtáctvo. Králi zeme a všetky národy, kniežata a všetky zemskí sudcovia, mládenci a panny, starci a junáci, nech chvália meno Pánovo, lebo iba jeho meno je vznešené. Jeho veleba prevyšuje zem i nebesia. Chvála Pánovi. Svätý Otče, kontemplujem všetky púšte zeme s ich kaktusmi, lesy, ktoré prekypujú životom, savany s divými zvieratmi, a tiež úrodné krajiny, ktoré poskytujú potravu tvojim deťom. Chcem všetko oživiť tým, že s nimi zjednotím môj hlas, aby všetci mohli volať, nech príde tvoja Božia vôľa vládnuť na zem. Pane, chválim, žehnám a ďakujem ti za všetky poklady zeme, za všetky dráhokamy, ktoré si ukryl pre svoje deti, aby ich našli a mali z nich radosť. Diamanty, rubíny, zafíry, smaragdy, topásy, perly a tak ďalej. Ďakujem a chválim ťa aj za skromné uhlie, ropu a hlinu. A všetko, čo je poskytnuté pre naše potreby a potešenie, čo nám hovorí o tvojej veľkorysej odmene pre nás. Tieto poklady nám poukazujú na obrovské poklady tvojej Božej vôle a spolu s celým stvorením volám po vláde tvojej Božej vôle v mene všetkých tvojich detí, aby bolo možné nájsť a užívať si aj tvoje duchovné poklady. Pane, milujem, chválim, žehnám a ďakujem ti za všetky sopečné erupcie, ktoré dodávajú zemi nové minerály a za všetky zemetrasenia, ktoré udržujú zemskú kôru v pohybe a pôsobia tiež ako trest pre tvoje deti. S obnovou v zeme volám po obnove celého ľudstva, aby sa tvoja Božia vôľa obnovila vo všetkom a aby si ty mohol žiť, pohybovať sa a konať na zemi tak, ako si praješ. Fiat, príď kráľovstvo tvoje. Voda. Svätý Otče, prichádzam ťa chváliť a oslavovať za tvoj veľký dar vody, dar života, ktorý tvorí okolo 80% našich tiel a pôsobí aj ako symbol spásy. Milujem, adorujem, chválim, žehnám a ďakujem ti za každú kvapku vody v oceánoch, v zemi, na zemi a vo vzduchu. Toto nám hovorí o hojnosti tvojej lásky plnej starostlivosti o nás a hovorí nám, že ty si náš život.
V mocných vlnách oceánu chválim a milujem tvoju moc, silu a spravodlivosť. V jej vznešenosti chválim a milujem všetku tvoju milosť a tvoju nesmiernosť, ktorá v sebe zahaľuje a skrýva všetko. Búrlivé vody. Milujem, adorujem, chválim a žehnám ťa, Pane, v šumení oceánov, ktorých hlasy k nám hovoria o tvojej prítomnosti, pretože je to pripomienka tvojho večného pohybu. Vstupujem do tvojho nekonečného, ustavičného božského pohybu, ktorý všetko tvorí a všetkému dáva život. Privlastním si ho, aby som ti mohla ponúknuť naspäť všetky veci a v mene všetkých požiadať, aby tvoja Božia vôľa čo najskôr začala kráľovať na zemi medzi nami. Milujem, adorujem, žehnám, chválim a ďakujem ti v rozbúrených moriach, nárazových vlnách, spodných prúdoch a tsunami, ktoré nás volajú k láske a strachu z vôd, ako aj z tvojej obrovskej sily. Aj tvoje burácajúce vlny volajú na tvoju chválu a slávu a žiadajú ťa o tvoju definitívnu vládu medzi nami. Zdávam ti úctu mora a jeho mocných vôd, aby ti bola vzdaná sláva. Vstupujem do tvojho neprestajného pohybu a do najhlbších hlbín oceánov, aby som ti odtiaľ mohla dať moje milujem ťa z najhlbších miest na zemi v mene všetkých duší a z týchto hlbín k tebe volať o vládu tvojej Božej vôle medzi nami. S Najsvätejšou Matkou a celou rodinou Božej vôly v nebi a na zemi sa modlíme. Žalm 93, 1 až 5. Pán kráľuje, velebol sa zaodel. Zaodel sa Pán, udatnosťou sa prepásal. Tak upevnil zemekruh, že sa nezachveje. Pevný je tvoj trón od dávna, ty si od vekov. Pozdvihujú rieky, Pane, pozdvihujú rieky svoj hlas, pozdvihujú rieky svoj hukot. Nad hukot vodných prívalov, nad mohutné morské príboje, mocnejší je Pán na výsostiach. Veľmi vierohodné sú tvoje svedectvá, tvojmu domu, Pane, patrí posvätná úcta po všetky časy. Pokojné vody. Pane, svätý Otče, milujem ťa v kráse tichých vôd s ich vlnkami, ktoré plávajú na naše pobrežia. V týchto čistých a priezračných vodách chválim, milujem a uznávam tvoju úžasnú čistotu, ktorá nepozná žiadnu chybu. Taktiež tvoju milujúcu láskavosť, ktorá sa k nám neprestáva približovať s novou láskou a novým životom. Svätý Otče, milujem ťa v nadýchaných oblakoch, ktoré je tak krásne vidieť, ale aj v ťažkých oblakoch, ktoré nám zakrývajú slnečné lúče. Milujem ťa v oblakoch nesúcich dážď a prosím ťa, Pane, aby si rozmnožil kvapky dažďa v milostiach pokánia a obrátenia pre tvoj ľud, aby si ho pripravil na oznámenie tvojej vlády medzi nami. Milujem ťa, Pane, vo vyparovaní vody, ktorá sa mení na hmlu, opár a rosu, aby udržala rastliny pri živote, najmä v horúcich krajinách. Je to tvoj nepretržitý pohyb života. S každou molekulou vody volám po vláde tvojho fiat, aby medzi nás prišlo rýchlo a natrvalo. Milujem ťa, Pane, v zimnom chlade snehu a nádherných zasnežených vrchoch, ktoré poskytujú veľké potešenie lyžiarom. Milujem ťa v každej strieni a ľade a radosti, ktorú dávajú tvojim deťom. Milujem ťa, Pane, vo všetkých ľadovcoch, obrovských kríhách a zamrznutých krajinách na severe a juhu sveta, ktoré nám pripomínajú číry úžas tvojej svätej čistoty, krásy a sily. Pane, tak ako roztápaš snehy, roztop naše tvrdohlavé srdcia voči tvojej Božej vôli a zmocni sa nás, aby sme sa odovzdali čírej kráse tvojej Božej vôle, aby v nás žila a vládla. Milujem ťa vo všetkých korálových útesoch, pohyblivých pieskoch, močiaroch a barinách, ktoré podporujú takú veľkú rozmanitosť života a okuzujú nám, aký si životodarca. S Najsvätejšou Matkou a celou rodinou Božej vôly na nebi a zemi sa modlíme. Žalm 145 a 147. Oslavovať ťa chcem, Bože môj kráľ, a tvoje meno velebiť navždy a na veky. Budem ťa velebiť každý deň a tvoje meno chváliť navždy a na veky. Svoj rozkaz na zem zosiela, rýchlo sa šíri jeho slovo. Sneh dáva ako vlnu, rozsýpa srieň ako popol, kamenec púšťa ako omrevinky. Ktože vydrží v jeho mraze? Ale keď zošle svoje slovo, roztopí sa, čo zamrzlo. Keď zavanie jeho dých, vody sa rozprúdia. Chvála ti, Pane. Živé vody. Milujem, adorujem, chválim, žehnám, uctievam ťa a ďakujem ti za všetky zdroje života, ktoré si nám dal vo všetkých oceánoch, riekach, jazerách, potokoch, rybníkoch, studniach, vodopádoch, kaskádach, prameňoch a priehradách.
Milujem ťa v hojnosti života v oceánoch. Milujem ťa v myhaní sa množstva rýb každého druhu v oceánoch sveta. Vkladám do nich mojím hlasom a vôľou prosbu o príchod kráľovstva tvojho božského fiat. Pane, každá kvapka vody a život, ktorý obsahujú, volajú so mnou fiat, fiat, príď kráľovstvo tvoje. Milujem ťa vo všetkých tvoroch, ktoré žijú vo vodách, od mikroskopického planktónu, ktorý začína potravinový reťazec, až po morských obrov ako veľryby a žraloky a vo všetkých úžasných migráciách po zemi. Zhromažďujem ich okolo tvojho trónu, aby ťa milovali, chválili, adorovali, žehnali a ďakovali ti za tvoju Božiu vôľu a aby prosili o jej vládu medzi tvojimi deťmi. Život rastlín. Páne, svätý Otče, teraz prichádzam k tvojmu veľkému daru vegetácie, pretože tvoja Božia vôľa je prítomná vo všetkých stvoreniach ako centrum života. Ježiš, moja láska, chcem zanechať celé moje bytie v tvojom fiat, aby som sa mohla nájsť vo všetkých stvorených veciach, aby som ich označila mojím milujem ťa. Ešte viac chcem umiestniť moje srdce do stredu zeme. Ako búšim, chcem objať všetkých jeho obyvateľov a nasledujúc všetky ich tlkoty srdca s mojím milujem ťa. Ti chcem dať lásku každého jedného z nich. A keď sa tlkot môjho srdca opakuje znútra zeme, chcem umiestniť moje milujem ťa do všetkých semien, ktoré zem uzatvára vo svojom lone. Ako semená klíčia a tvoria sa rastliny, byliny a kvety, chcem do nich umiestniť moje milujem ťa. Takto uvidíš, že všetci chceme medzi nami poriadok, harmóniu a krásu vlády tvojej Božej vôle. Milujem, adorujem, chválim, žehnám ti a ďakujem ti, Pane, za každú rastlinnú formu v oceánoch a zemi a na zemi. Od mikroskopických rias až po veľké sekvoje, ktoré žili tisíce rokov a boli svedkami histórie tvojich detí na zemi. Vkladám do nich môj hlas, aby sme spolu s tvojou vlastnou Božou vôľou spolu neprestáne volali po príchode tvojho božského fiat, aby medzi nami vládol a obnovil všetky veci v Kristovi, našom celosvetovom kráľovi a pánovi. Milujem, adorujem, chválim, žehnám ti a ďakujem ti, Pane, za božský pokoj a krásu prejavenú v kvitnúcej zemi. Zjednocujem môj hlas tvojim fiat a vtláčam ho do všetkých vecí, aby tvoja Božia vôľa mohla kričať v mene všetkých vecí, ktoré si vytvoril. Prosím ťa, úpenlivo ťa prosím, príď kráľovstvo tvoje. Milujem, adorujem, chválim, žehnám ti a ďakujem ti, Pane, za každé steblo trávy, ktoré pokrýva zem zeleným kobercom a dáva radosť ľuďom a domov živým tvorom. Do každého listu, každého stromu, kríka, krovia a všetkého, čo rastie na zemi, a do všetkých kvetov vkladám moje milujem ťa, Pane. Sú tvojim špeciálnym darom radosti a potešením pre tvoje deti. Takže nech všetko, čo žije a čo dýcha, chváli Pána za jeho dobrotu voči nám. Nech každá rastlina, ktorá poskytuje ovocie a zeleninu, sa modlí, aby výživa tvojej Božej vôle bola absorbovaná všetkými. Život zvierat. Páne, svätý Otče, chcem pokračovať v obchádzaní tvojho stvorenia, aby som ospevovala tvoje veľkolepé diela a chválila a milovala Božiu vôľu, ktorá ich stvorila a pevne ich drží akoby v dlaniach tvojich rúk. Aby ich zachovala krásne a svieže. A tiež chcem prosiť o to, aby ten život a nadvláda, ktorú má v sebe božský fiat, vyšla medzi ľudské pokolenia. Milujem, adorujem, chválim, žehnám ti a ďakujem ti, Pane, za všetok živočíšny život, ktorý žije v mori, v zemi, na zemi a vo vzduchu. Od mikroskopickej meňavky až po veľkých obrov v savanách, behemótov zo starého zákona. A požičiavam im môj hlas a vôľu, aby ťa všetci chválili a ďakovali ti a tiež žiadali obnovu Božej vôle na zemi, ako je v nebi. Milujem ťa v nebeských vtákoch, ktoré rozdávajú takú veľkú radosť tvojim deťom svojimi letmi slobody a ich piesňami a trilkovaním. Prosím o kráľovstvo Božej vôle v každom ich lete a piesni. Milujem ťa za všetky ryby v oceánoch a aj úžasné migrácie po zemi. Milujem ťa vo všetkých malých zvieratkách na zemi, ktoré pripravujú pôdu pre rast semien a ktoré rozkladajú potraviny, ktoré už nie sú použiteľné pre tvoje deti. Milujem ťa vo všetkom dobytku, ovciach, koňoch, psoch, mačkách a vo všetkých domácich miláčikoch, ktorí tak úžasne slúžia tvojim deťom, rozdávajú im radosť a spoločnosť, potravu a služby. Nie je živého tvora, s ktorým by som sa nespojila, aby som mu vtlačila môj refrén Fiat, fiat, príď kráľovstvo tvoje čo najskôr medzi nás. Tvoje deti, Pane. Teraz prichádzam k stvoreniu človeka, tvojho vzácneho klenotu.
Prekonal si tu všetko svoje stvorenie tým, že si ho urobil takým, ako si ty, a urobil si ho schopným odpovedať na tvoju lásku. Nalial si do neho tvoju Božiu vôľu ako čistý dar, aby mohol robiť božské skutky lásky a tak náležite oslavoval svojho stvoriteľa a pána. Zvyšok stvorenia si urobil pre neho ako jeho úžasný domov a chcel si, aby ti slúžil v láske ako pán zeme, ale aj v poslušnosti tvojej Božej vôle. Vložil si do neho svoju vlastnú harmóniu, inteligencie, osvietených slov, skutkov, krokov a srdca, aby bol tvojou radosťou a potešením, slávou tvojho stvorenia, milovaný trojediného Boha. Teraz skôr, ako budem pokračovať v mojich okruhoch, chcem si znova vypočuť tvoje vlastné slová, pane. 24. február 1919. Človek, majstrovské dielo tvorivej sily. Luisa musí vzdať Bohu poctu za každý skutok človeka. Keď som bola vo svojom zvyčajnom stave, prišiel požehnaný Ježiš a povedal mi: Dcéra moja, nepovedala si nič o stvorení človeka. V majstrovskom diele tvorivej sily, do ktorého nie v malých sprškách, ale vo vlnách, v riekach, večný vlial svoju lásku, svoju krásu, svoje majstrovstvo a zaujatý nadmierou lásky postavil seba do stredu človeka. Ale on chcel príbytok, ktorý by ho bol hodný. Takže čo urobí tento večný majestát? Tvoril človeka na svoj obraz a podobu. Naberá dých z hĺbky jeho lásky a vlieva do neho život svojim všemohúcim dýchom, obdarúvajúc človeka všetkými jeho vlastnosťami, úmerne pre stvorenú bytosť, čím z neho robí malého Boha. Preto všetko, čo vidíš vo stvorení, bolo absolútne ničím v porovnaní so stvorením človeka. O koľko krásnych nebies, hviezd a slnk rozšíril stvorenej duši, koľko rozmanitostí, krásy, koľko harmónií. Stačí povedať, že sa pozrel na stvoreného človeka a zistil, že je taký krásny, že sa do ňoho zamiloval. Žiarlivý na túto jeho predzvesť, on sám sa stal správcom a vlastníkom človeka a povedal: Všetko som stvoril pre teba, dávam ti vládu nad všetkým, všetko je tvoje a ty budeš celý môj. Nebudeš schopná pochopiť všetko, moria lásky, intimné a priame spojenia, podobnosť, ktorá prebieha medzi stvoriteľom a stvorením. Ach, dcéra môjho srdca, keby stvorenie vedelo, aká krásna je jeho duša, koľko božských vlastností obsahuje, ako prevyšuje všetky stvorené veci v kráse, sile, svetle, až do takej miery, že by sa dalo povedať, že je malým Bohom a obsahuje v sebe malý svet. O koľko viac by si seba vážila a ani najmenším hriekom by nepomazala takú vzácnu krásu, taký ohromujúci zázrak tvorivej sily. Ale stvorenie je takmer slepé v poznaní seba samého a oveľa slepejšie v poznaní svojho stvoriteľa sa neustále špiní medzi tisícami špinavostí. Až znetvoruje dielo stvoriteľa, natoľko, že ju možné sotva spoznať. Ty sama myslí na to, aký je náš smútok, preto vodi do mojej vôle a poď so mnou zastúpiť našich bratov pred trón jediného večného, za všetky skutky, ktoré mali robiť, za to, že boli stvorení, ako zázračné dieťa lásky jeho všemohúcnosti. A predsa sú takí nevďační. Luisa povedala: Zjednotila som sa celá v Božej vôli a v jednom okamihu sme sa ocitli pred týmto najvyšším majestátom a v mene všetkých sme vyjadrili svoju lásku, vďaku, adoráciu za to, že nás stvoril s takou hojnosťou lásky a obdaril nás toľkými krásnymi vlastnosťami. Takže teraz, Pane, aby som odpovedala na tvoje zjavenie, chcem umiestniť moje milujem ťa, adorujem ťa, chválim ťa, žehnám ti a ďakujem na každú žijúcu dušu od Adama po Zachariáša. Žiadam, aby tieto božské chvály a požehnania prúdia v intelekte, spomienkach a vôli všetkých tvojich detí a aby tieto chvály prúdili cez srdcia a ústa všetkých. V jednote tvojej Božej vôli sa spájam s myšlienkami všetkých, aby som do ich myšlienok vtlačila moje milujem ťa, aby som ťa v každej ich myšlienke mohla požiadať o vládu tvojej Božej vôle nad každou inteligenciou. Ponúkam ti moju nápravu v spojení sa s tvojimi nápravami, Ježiš, aby som povolala tvoje nekonečné zásluhy a zároveň ťa v každej ich myšlienke nabadala, aby si na zemi ustanovil kráľovstvo tvojej Božej vôle. Nech všetky inteligencie pochopia, čo znamená žiť v Božej vôli a nech všetky duše horlivo prosia o jej vládu a panovanie. V jednote tvojej vôle sa spájam s pohľadom každého človeka,
Bielkujem sa do každého ich slova a pečati moje milujem ťa Ježiš a všetky moje skutky nápravy v Tvojej Božej vôli, aby som prostredníctvom nich mohla prosiť o Tvoje kráľovstvo. V každej práci, kroku a údere srdca každého človeka Ti hovorím, milujem ťa, ponúkam nápravu s Tvojimi nápravami za všetky spáchané hriechy a prosím kráľovstvo Tvojho božského fiat, aby prišlo teraz na zem, ako je v nebi. Teraz, letiac do srdca ľudského pokolenia, kladie moje milujem ťa do každého pohľadu. Moje milujem ťa vkladám do zvuku každého slova. Moje milujem ťa vkladám do každej kvapky ich krvi, do každého tlkotu srdca, dýchu a náklonnosti všetkých. Moje milujem ťa vkladám do každého ich pohybu, kroku a akcie. Moje milujem ťa vkladám do tiel, duši a ducha všetkých. Modlím sa, aby si urobil tvoje deti cnostnými, silnými a čistými, aby mohli žiť ukryté a ponorené v Tvojej Božej vôli. Pre Tvoju slávu a radostu na zemi v Tvojom kráľovstve. Stvorenie Adama a Evy. Nebeský Oče, vkladám moje milujem ťa do stvorenia Adama a Evy a do všetkých ich božských činov pred pádom. Môj Ježišu, s láskyplným úžasom sa spájam so samotným činom, v ktorom Tvoj najvyšší majestát, prekypujúci láskou, dýchol do človeka Tvoj božský dých a vlial mu život a odovzdal mu svoju vlastnú podobu. A ja chcem prijať Tvoj tvorivý dých. A ja ťa túžim milovať a adorovať s rovnakou dokonalosťou a svetosťou, s akou ťa miloval a zbožňoval môj prvý otec Adam. Aj keď som pokorná duša, ja si tiež želám prijať Tvoje moria svetla a lásky, aby som mohla vytvoriť moje vlastné veľké vlny podmanivé lásky, ktoré siahajú až na Tvoju božskú hruď a umožňujú mi ponoriť sa do nekonečného mora Tvojej lásky. Týmto spôsobom môžem superiť s Tebou, môjim stvoriteľom, vo výmene lásky. Ponúknem Ti moju lásku, aby som prijala Tvoje obrovské more lásky. A práve v týchto moriach ťa budem úpenlivo prosiť, aby čoskoro prišlo kráľovstvo Tvojej Božej vôle. Teraz vstupujem do jednoty Tvojej svätej Božej vôle, ktorá zahŕňa všetky veci. Chcem sa zjednotiť so svetosťou, slávou, adoráciou, vďakou, myšlienkami, pohľadmi, slovami, skutkami a krokmi nevinného Adama a Evy a robím ich mojimi vlastnými, aby som Ti ponúkla opakovanie ich skutkov. Keďže Tvoja Božia vôľa pôsobí vo mne ako v Adamovi, s dôverou ťa žiadam, aby kráľovstvo Tvojej Božej vôle rýchlo prišlo medzi nás, ako si sám naliehovo želáš. Svätý Otče, Tvoja prvá agónia v záhrade sa odohrala v Edene, kde sa otrhli od Tvojej Božej vôle tým, že sa rozhodli žiť podľa ľudskej vôle. Ich predchádzajúci stav bláženosti zmizol a nahradil ho hriech, slabosť, bieda a temnota intelektu. Môj Ježišu, nikdy nechcem odísť z Tvojej Božej vôle. Namiesto toho nám prosím urýchlene obnov Božiu vôľu, aby sme mohli pokračovať tam, kde ju Adam a Eva zanechali a mohli sme obnoviť Tvoju radosť a šťastie so všetkými Tvojimi deťmi. Chcem vtlačiť môj mystický bosk lásky a pokoja do Tvojho božského srdca, aby som Ti ponúkla nepretržité odškodenie za hriech, ktorý bol taký veľký, že zapálil Tvoju božskú spravodlivosť skrze smútok, ktorý si znášal. Chcem upokojiť Tvoju spravodlivosť obrátením sa k pokoju a svetlu jednoty Tvojej Božej vôle a týmto spôsobom získať od všetkých duší len jeden výkrik. Príď kráľovstvo Tvoje na zem, tak ako je v nebi. Nezastavím sa ani nezostúpim z Tvojho lona, kým nesľúbíš, že medzi Tebou a nami obnovíš radosť, šťastie a mier. Nechcem robiť moju vôľu, chcem zostať v jednote s Tvojou Božou vôľou. Moju vôľu privezujem k nohe Tvojho trónu, aby som sa na ňu už nikdy nepozrela a ponúkam Ti slávnostnú a nepretržitú nápravu za odchod Adama a Evy z Tvojej vôle. Ľudia starého zákona. V jednote s Tvojou Božou vôľou Ti chcem odškodniť, Otče, všetku lásku a slávu, ktorú by Ti dali tí, ktorí žili od čias Adama až počas veľkej potopy, keby žili v jednote s Tvojou Božou vôľou. Letím v Tvojej Božej vôle, aby som Ti ponúkla Ježišovo prerobenie všetkých skutkov týchto duší za ich vykúpenie. Ďalej chcem prísť k Abrahámovi a vtlačiť moje milujem ťa na všetky jeho dobré skutky, jeho veľkú vieru a jeho poslušnosť. Tiež na Izákovú spoluprácu s Božou vôľou a v týchto skutkoch prosím o príchod Tvojho kráľovstva. Chcem vložiť moje milujem ťa na všetky zázraky vykonané a prostredníctvom patriarchov, prorokov a svätých starého zákona. A na základe toho žiadam, aby prišlo kráľovstvo Tvojej Božej vôle a vládlo medzi nami. Tvoja Božia vôľa vydala hrdinský čin pri obetovaní Izáka.
Tvoja Božia voľa prostredníctvom Jozefa uvoľnila odpustenie, pokoru a láskyplnú službu. Uvoľnil si skutky moci, múdrosti a zázrakov prostredníctvom Mojžiša. Vernosť skrze Jozuu, silu skrze Samsona a božské zjavenie skrze tvojich prorokov. Aj keď tvoja Božia voľa v tom čase nevládla, oslavujeme tvoje pôsobenie v každom z tých ľudí, najmä zázrak tvorby tvojho životodárneho Božieho slova v Biblii prostredníctvom nich. Vtláča moje milujem ťa do všetkých dobrých skutkov starých patriárchov, prorokov a svätých z čias starého zákona až do čias Krista. S tvojou vôľou chcem zjednotiť všetky ich dobré skutky so skutkami Ježiša, ich spasiteľa, aby mohli získať z jeho nekonečných zásluh. Všetkých ich umývam v krvi baránka pre ich vykúpenie. Chcem ťa chváliť, oslavovať, ďakovať a žehnať ti za všetky prisľúbenia a proroctvá, ktoré si dal svätým starého zákona. Keďže tvoje slovo je tvorivé, disponoval si ich, aby vložili dôveru do tvojho prísľubu, že prídeš ako vykupiteľ. Tvoje slová sú božské životy, ktoré vydávaš zo seba. Sú životádárne a efektívne. A chcem ti poďakovať a oslaviť ťa za to, že dodržiavaš tvoje prísľuby. Modlitba na konci okruhov stvorenia. Páne, pokúsila som sa zhromaždiť všetky tvoje diela, v ktorých sú prítomné a aktívne všetky činy božského fiat. Teraz ich všetky prinášam pred tvoj božský majestát, aby som ťa obklopila všetkými tvojimi dielami a navyše, aby aj skutky tvojej vlastnej Božej vôle vyprosili ohlásenie tvojho kráľovstva medzi nami, tvojimi deťmi. Pripájam sa všetkým obyvateľom neba a kriečím Fiat, fiat, fiat mihi secundum verbum tum. Hymnus pre okruhy stvorenia. Chváľte Boha, z ktorého plynú všetky požehnania. Chváľte ho všetky stvorenia tu na zemi. Chváľte ho nebeské zástupy. Chváľte Otca, Syna a Ducha Svätého.